Ty vole, dámy a páni, opustená farma, počasie úplne na prdel, po Samovi ani chýru, ani slichu, čo sa len môže v tento večer posrať. V každom prípade vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho úžasnej, tejto úžasnej mafie jednotky, tohto remakeu. Dámy a páni, obrovské díky za sledovanie, jestli môžete dajte palec hore, rozhodne, veľmi to poteší. No a pravda, že znova v sekunde, kedy nahrávam túto epizódu, kanál je stále v problémoch, stále demonetizovaný, tým pádom potrebuje vašu podporu, aby som mohol ďalej nahrávať videá, takže jestli chcete vedieť viacej o situácii, je to v popisku videa, kde sa o tom môžete dočítať a prípadne o možnostiach, jak podporiť tento kanál. Tak, nebudem ďalej zdržiavať, poďme sa pozrieť ďalej, máme tu jedno rozsvietené auto, ktoré sme ešte teda neskúmali, no a toto je tu kurevsky podozrivé, dámy a páni, toto je tu mega podozrivé. Haló, Čau kámo. Čau kámo, ten kámo nevyzerá, že je akože veľký kámo. Ten kámo vyzerá, že je mŕtvolaj. Odhoď ten kvér. A do prdele. Na tohle nemáme čas. Promiň kámo, hold to bude tím horším spôsobem. Horším spôsobem hovoríš, jo? Oooo. Jo no, horším spôsobem, ale pre vás, blbečkovci. Tak vyťahujem brokovnicu. Dobre, ten dostal krásne, koľkých tu ešte máme? Ty vole, ten tam má Tomigana jeden. Wow, wow, wow. Kruci! Ty vogo, okej, ten s tým Tomiganom je troška problém, dobre, toho som jedného dal. Ja sa troška bojím, že ten s tým Tomiganom by ma mohol rozsekať, že jo? Ty vole, oni prichádzajú stále ďalší. Ty vole, s tým Tomiganom musíme dať dole, boys. Dobre, dostal s brokovnicou. Dobre, ten s tým Tomiganom padol. To bolo dôležité. Prebíjame. Koľko ich tu ešte máme? Dvaja. Problém je, že ja odtiaľ to nemôžem ísť preč, pretože tam tie bedinky oni vedia rozstrieľať, blbečkovci. No vystrž hlavu. Ah, shit. Potrebovalo by to... jednu do hlavy, shit. Dobre, ďalší padol, skvelé. Posledných pár nábojov, ale akmile sa dostane k tej Tomigane, tak budem úplne vybavený. Oh boy. Ty vole, ten mal brokovnicu, docela nepríjemne ma rozsekal. Hajzel jeden. A do prdele ďalší. Hovno, to je Pauli. Pauli, kde seš tak dlouho? Hledal sem sama, ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kádělník. Do prdele. Sadím se, že ostatní rejou držkou zemi taky. Kamaráde, tuto máme nějakou velkou zradu. Sráč jedny. A do prdele. No to teda, hej. To jsou policajti, to. Oni jsou to fízli, hej. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Well, to je určitě prdeli. Si je cáluje, Morello. To teda. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jedinej kšeft. Morello se nás prostě natvrdo chce zbavit. Zapomeň na to, Tome. To znamená jediné. Rozsekáme mu jeho zasranu prdel. Tak, dúfam, že tam bude ešte na zemi ten Tomigan, pretože ten rozhodne chcem, hej. Dúfam, že tam ešte do prdele bude. A dobre, mŕtvoláci sú tu stále, to je skvelé. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To teda, hej. Vyzbrojení sú slušne. Väčšina cajtu zo zheven je proti ním prd. Tak, dobre, Tomigan, baby! Najlepšia zbraň v hre, hej. No a teraz pomaly odtiaľ tu vypadneme, alebo čo? Ja mám taký dojem, že to tu nebude také jednoduché, hej. Chcelo by to nejakú lekárničku, pretože tamten s tou brokovnicou mi dobre naložil. Sleduj Pauliho. No kamaráde, kam teda ideme, rozhodni sa. Opatrne, tu sa mi to vôbec nelúbi. Kamaráde, nikde nikto, nikoho nevidím v tej slodúlke. Vidím ale nejaké moloťáky, boys. Tome, tohle musíš vidieť. Pane, no to teda vidím, hej. Myslím, že Kanaďany sme našli. Vidíš tam sama? Ne. Kamaráde, úplne popravený.
To teda, moloťáky bereme, pravda, že? Hledej stopy. Tu sa to dá otvoriť, ale to nikam nevedie. Tak čo máme tu dobrého? Prečíst lístek. Osobní, stáčeč, Kanada, a do prdele. To sú dokumenty našich překupníčkov. Za tohle žiadna kořálka nestojí. No to teda, ej. Totálne nás tu vybraždili. Ty vole, toto sa mi vôbec zelúbi. A do prdele. Dobre, má to za sebou. Dorazia ešte nejakí sráči. Ten má to Miganu. Dobre, dobre, dobre. Tu si vypožičiam, pane. Nábojičky si vypožičiam, helies. Dobre, niekde vidím lekárničku. Ježišmaria, vyčiluj poli do píči, hej. Tak, tu máme lekárničku. Paráda, presne toto som potreboval, baby. Oh, yes, super. Čo máme tu? Prečíst lístek. Georgie, mám za spolehlivé zdroj, že Salerov chlapi budou dneska večer přebírat whisky. Na společný přítel chce, aby tenhle import kanadského hlastu města skončil. Chci, abys byl se svýma chlapami na farmě, o které jsem mluvil před 21.00. Celou noc tam čekejte. Řekni chlapům, že nevadí, když budou trochu hrubější. Trochu hrubější. Můžou si vzít nějakou kořálku ze sebou jako poděkování. Sráči zasraný. Pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. To teda, sú to pekní skurvisini, hej. Dobre, to by sme mali. Tak, čo tu ešte môžeme prehľadať? Vyzerá to tak, že ako je na to napojená ešte nejaká časť tejto budovy. Jo, tu! Hej, trošička sa bojím, trošička sa obávam, že tu do prdele nájdem. Ďalšia lekárnička. Niekde vo vnútri, to je dobré. A nábojičky! Super! Opatrne. A do prdele. Dobre, jeden je dole. Tomu druhému musí dať heru. Tohohoho, pekne vystrčil hlavu, čurák. Dobre, ten nám padol, helies. Sa obávam, že ich tu bude ale ďaleko viacej ešte. Čo to tu máme? Public sale. Verejný predaj pro zabavení farmy Cops a exekúcie firmy Smith & Jones ze strany Grand Imperial Banks. Jasné, takže to tu predáva banka, pretože to exekuovali. Tak, bereme muníciu. Tuto si nechám pre istotu. Oh, Samátor to tam zandáva vo veľkom. Kurva chlapi, popšete sa do toho. Musím dávať heady, boys. Dobre, heda. Tak padla krása. Takže tie ostatní sú hrozne ďaleko, že jo? Dobre, ten zapodpadil sám, kokotko. Tak, ten dostal, skvelé. Dobre, máme ďalšieho. Hell yes, ide to pekne zatiaľ, boys. Teba, ten tomu by sadla heda. Jako pár rán dostal, ale... Heda tam rozhodne nebola. Yes, je po ňom, paráda. Ešte tam máme jedného s tom Miganom. Ja skúsim ísť troška bližšie, aby som mal lepší range na... aby som mal lepší výhľad na ňo. Dobre, ďalší pán na holenie dole. Skvelé, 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 zatiaľ to ide. Ty vole, ten borec s tým Tomiganom, ten musí padnúť. Ty vole, to blízka nie je úplne dobré. Zabraňuje strele, come on. Vystrč držku, kokotko. Yes, krásne. Díky bohu, musíme k nemu. Jojo, musíme k nemu a po ceste si musím zobrať nejaké náboje do toho Tomiganu. Ešte, dobre, bereme lekárničku, pretože som si celkom istý, že sem sa vracať nebudem. Tak ukáž, kto z vás tu mal ešte
Tomíčka, čo by som si mohol zobrať? Pršo, brokovnicu nepotrebujem. Ale tuto mali pár ľudí Tomíčka. Jeden, druhý, títo dva tu vzadu mali. Jeden, druhý, hell yes, krásne 100 nábojov. Paráda, tak to má byť. Ešte dobre, že som sa nepriblížil príliš, pretože inak by nastala ukážka, to bol prúser. Ja si asi nemohol zobrať náboje. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Na 100 metrů? Si myslíš, že na 100 metrů tyto kreténi, ty vole, jako trapia, jo. Hej, Pauli. Same, co ti to ty kurvy provedli? No do prdele, chudá chalane. Bože můj, to je krve. Můžeš chodit? Ne, myslím, že ne. Jasně. Jo, ten je totálně jasračky, kámo. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned se zpátky. Zůstaň tu s ním, kde by přibyla náhodou horda zasraných fízlov. Tak rozhodně nemáš čo robiť, baby. Ty vole, já mám taký dojem, že toto tu bude husté, hey boys. To bude dobré, Same. Přežili jsme horší věci. Jo. Jsi si jistý? A do prdele. Presne o tom, co jsem hovoril. No, tak teraz bude průser, dámy a páni, držte palce. OK, moloďáky zobereme nejaké. Som zobral, ale zbytočne evidentne. Ja sa presuniem sem, hej. Toto to vyzerá, že to bude... Dobre, ten dostal? Kamo, ale ja za chvíľu dostajem, hej. Shit, dochádzajú lekárničky. OK, musím ísť pre lekárničku. OK, toto je problém. Tam nemá žiadneho. Dobre, toho jedného som zapálil. Come on, ďalší dole, prebíjaj. Ešte dobehnú nejaký ďalší, ešte jeden podo mnou. Ty vole, teraz zrovna prebíjaj, čurák, ale... Jojo, ja vím! Dobre, dole! Kamaráde, ja už vôbec nemám lekárničky. Sekundu! Nemôžem ti pomôcť, kamaráde. Musím si ísť pre lekárničku, baby, skontroluj sama. Tak dúfam, že by sa mi dorazil nejaký ďalší medzičasom. Si OK, brate? Ježiši Kriste! Kde je ten zatracený nákladák? Ty vole, ani sa na ne pýtaj, hej! Sakra! Do prdele, ďalší fízli! Kruci, toto bude zlé, boys. Už je tu ďalšie auto, hej. Shit. Shit! Já vím! Dobre, Tommy Gun docela dává, boys. Ty vole, ten si zobral Tommy Gun a ten má tiež Tommy Gun. Dobre, ten je mrtvý. Dobre, dal som ich, kámo. Dochádzajú náboje. Musím zobrať ďalšie. Vyzerá to, že sme to zvládli, no nekecaj, hej.
Akorát teda nezostalo mi moc života, takže pokiaľ s takýmto životom pôjdem ďalej a mám taký pocit, že viem, aká pasáž nás čaká, tak som v prdeli. Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejne. Dojdu pro nej. Ty zatím hlídej. To teda kámo. Naposledy tí, čo hlídali, ale nedopadli úplne najlepšie. Tak dúfam, že v mojom prípade to bude kurva lepšej. Píči, ja som tam vystrelal za 20 fízlov. To je strašné, za to pôjdem na elektrické kreslo, keď to zistia. Pojedeme domů. Potrebujú doktora, Pauli. Potrebujú doktora! Hlavne mi tu nebreč. Držte. Nemôžem uveriť tomu, že som tu pasáž dal na prvý kráde. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase do kopy, bude to dobrý? Ne, nebude. Jasne. Ne, nebude to dobrý. Do prdele. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jo, toto je pasáž, ktorú rozhodne nedám na jedenkrát, boys. Jsem s tebou, Samy. Někde tam vzadu bude Thompson a nějaká munice. No, no, to mi proti obrněnému tanku ale moc nepomůže, kámo. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. No já se budem snažit, kámo, ale... Ježiši, to je doslova obrněné auto, hej. To monstrum vzadu je obrovský. Kde sakra vzali takový auták? Jo! První je dole! Zejmi je, Tome! Ty vole, ale mám ale vůbec to! Je po něm! OK, to ano, ale já nemám vůbec život do prdele, hej! Jo, je v hajzlu! Maj společnost! Tak co, ty šmejdi? No do prdele. Hovorím, ako môj život to nezvládne, boys. To je problém. Jako auťák to, ale auťák to tiež nezvládne, ale môj život to duplo nezvládne, hej. Do prdele! Si Pauli robné, že pretože nemáme šancu. Věcí z látky káry. No tie by sme mohli zvládnuť, ale s tým mojím životom nevím, nevím. Snad dostajem aspoň checkpoint, hej. Maj společnost! Tak krk snad se nám rozpadá! Sú moc blízko, dolné! Jo, jo, ja sa snažím, kurde! Kamaráde, tá naša kára to nevydrží vôbec. Nechápem, jak toto mám prežiť, hej. Ja vôbec neviem, kde je. Jo, sme totálne mŕtvi, hej. Ale toto je to proste na tých vyšších obťažnostiach, táto pasáž je úplne stupidná. Proste tam skoro nič nespravíte. Jako neviem, jak túto pasáž sa reálne dá na vyššie obťažnosti dať na jedenkrát. Ono potom sa dajú totižto checkpointy a zase máte plný jakéby život. Ale realita je taká, že táto pasáž, kamaráde, na prvý krát netuším, jak sa dá dať. Kriste, pane, kde sa tu pořád berou? Je po ňem! Dobre, dali sme vodiča. To je ako jenom, je to podľa mňa hrozne ošťastí, či dáte vodiča, alebo nie, hej. Kriste, pane, kde sa tu pořád berou? Ze strany se blíží další průser! A to je zlo! Ale je to hrozná osina v prdeli, toto totiž to celé. Dobre, dal som vodiča, super, to vyšlo. Ono je ako, túto pasa si neviem predstaviť, že by som dal na jedenkrát, hej. To bohužel ne. Ale aspoň sme mali pekný pohľad na to, jak proste rozsekali našich borcov, že? Ipsy na motorke sú väčšinou docela v pohode. Počkaj, čo? Ja už som sa lakol, že odstrelí Polího do píči, hej. Tak, kruci. To si teda zaparkoval Polí do prdele, jak sa odtiaľ to ako chceš dostať teraz? To teda je blbé. Kruci.
Ty vole, ty fízli po nás jdu vo velkom. Musíme jet, Pauli! Dobre, ďalšieho som dal, ďalších dvoch. Prebíjame. Môj život to podľa mňa nevydrží. Podľa mňa chcípnem na život, ale lekárničky tu nikde nemám. Pauli, musíme! Wow! No tak ty nás docela poprostrčili. Krista, neviem, jak toto prežijeme, ale dobre, boys. Let's go! Chudák Tom, ty vole. Ten tam vzadu vyzerá úplne rozbitý. On pravdepodobne chudák aj je, hej. Á, do prdele. Jo, myslím, že nás znova zabije tento borec. Neviem si predstaviť, že by nás nezabil. Alebo mňa nezabil. Sestřelím ten kulomet! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Jo. Teď, Tome! Dokud dobíjej! Oh, shit! Kamo, to je bez šance, come on! Sestřel ten kulomet! Já se snažím! Teď dobíjej! To je bez šance, hej. Nákladák zničen. Hovorím, toto je proste, ono je to hrozná osina v prdeli. Toto na prvý krát spraviť na vyššej obťažnosti je prakticky nemožné, si myslím osobne. Som ja si myslím, že to je hrozná sračka, hej. Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet. Střílej, dokud máme aspoň šanci. Teď, Tome, dokud dobíjej. Jo, strelám, dokud dobíjej. Dobre! Zničili sme ich zasraný kulomne! Do prdele, oni majú ešte bočný kulomne! Snažím sa im likvidovať to predné sklo. No! Ja mířím na prední sklo, ty kretén! Hej, to také jednoduché, kurva, fix! Boa! Počkaj, to chceš, aby som im hodil dopredu ako moloťák? Mám tu ešte slušnou zásobu! Usmaž ho! No ja im sam hážem, ty vole veci! Ooo! Spopolníme miestnych fízlov, jo! Kamaráde, poli už niekto uvedol, že riadiš jak totálny kretén. Jo, zvládli sme to. Jo, na tretí krát ale zvládli. Jako hej, to sa počíta, hlavne že máme hotovo, že jo. Ja som spokojný. Tak sme tady, Tome. Vytáhni sama ven, ja jdu vzbudit doktora. Same. Zvládli sme to. Už sme u doktora. Tak to už máš u mne po tretí. To teda ty hovado, hej. Som zvedavý, kedy mi to vrátiš. Trikrát som mu zachránil prdel. Teda, veľ, dvakrát. To, či mu trikrát zachránim prdel, to sa ešte uvidí, že jo? Pauli, co tu děláte takhle? Dobrý večír, mrzí mne, že vás budím, ale... Měli jsme malou nehodu. Malou nehodu. Tak ho vemte do... Ale ty ostatní mali väčšiu nehodu, takže v pohode. Tak fajn. Já zůstanu se samým. Odvez ten nákladňák. A pak to znovu. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohode. No, ty teda vypadáš, že kámo, že budeš v pohode. Možno tak o rok. Z chudáka spravili troška cedníček. Tome, dneska si bol dobrý. Jo, ja vím, hej. Ale díky za pochvály. Ty vole, toto bude gigantická vojna. Toto Corleone. Čo to bolo za pohľad pre Boha? Akože... Tak čo včil? Idi do Sářina bytu. Ooo, ono má tu dokonca čaká naše autíčko. Tule, tu čo bolo? Videl si, jak poskočilo? Som vedel, že mám... Lowrider, kamarátko.
Počkaj. Ty vole, prečo sa tam bude auto riadi, ak keby malo prestrelené gumy? Hrozne divné. A to je možno kvôli tej búrke, ale riazí sa teda hrozne divné. Tak, jedno Sážin na bytu. No ale mám taký pocit, že Sážin byt je až na druhej strane niekde mesta, takže to chvíľku potrvá. Tak medzi tým môžeme počúvať rádio. Musím povedať, že táto hra má hrozne krásny ako efekt toho dažďa, hrozne krásne proste chodenie potom ako po tom meste, naozaj v tomto dažďu, úplne je to krásne, realistické. Naozaj človek sa skoro pri tom vyrelaxuje, hej. Človek sa skoro normálne, že vyrelaxuje pri tom, jak ide autom. Viete čo, ako hráva do toho rádio, počúvate nejakého spravodajcu, ten efekt toho dažďa, tých lám, toho mesta. Ne, parádička, musím povedať, parádička. Hej! Kreten nepozerá, zase ide po prechode, myslí si, že automaticky všetci musia zastavovať. Blbečku, neho pekného dňa ťa niečo zrazí. Fucking jaywalking, hej. Ešte teraz ako ten most, že jo, a ako tento tunel, fakt ako, musím povedať, že človek by sa pri tejto hre aj vyrelaxoval ako takým spôsobom, že by čisto len chodil po meste a chilloval a riadil tie autá, že jo. Tak počkaj, ja už som myslel, že budem odbáčať, ale evidentne ešte. Takže ešte kúsiček, tade to, oh yeah. A tu máme nejakého fízla, ale to je v pohode. Máme chlupatého, ale to je OK. Vyzerá tak, že ide preč. Poznám, že neporušujem žiadne tie, že jo. Žiadne zákony. Teda okrem faktu, že som práve vyvraždil asi tak fucking 30... Čo 30? Pri tej naháňačke tak minimálne 40 policajtov, hej. Jako, ale mimo toho som úplne čistý občan tohto mesta. Absolútne nic zlé som nespravil. Tak, dobre. Čo to tu máme, kade máme ísť z druhej strany, ha? Kamaráde, po tomto sa Tommy bude musieť hodne dlho ako vyčilovávať, pretože kamaráde, po takejto akcii by som bol pekne v depresii. Poznáme, že ten život začína byť čím ďalej nebezpečnejší, ten mafiánsky. Čím ďalej je to horšie. Títo ľudia sa proste dlhého veku nedožijú, že? Práce. Ale za toto Morello uvidne. Oh. Dobre. Well, to bolo také ako hodne zaujímavé požiadanie o ruku. Vezmi si mne, dobre. No tak Sara vidí, že Tom je ako úplne rozbitý, že jo. To je jedna vec, ktorú ženské dokážu. Proste jednoducho, keď má flak. Keď máte žensku, ktorej na vás záleží, máte fakt zničený deň a ona to vidí. Well, povedzme, že s týmto sa viem docela dobre zžiť, boys. Tak čo to tu máme? 1933, Omerta. Zdravím, šéfe. Prišiel som hned, jak to šlo. Táto misia. Posaďte to. Táto je hustá, no. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít.
Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rán. Dal jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. A do prdele. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. A do prdele. Tuto čas příběhu jsme nepočuli, že? Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Oh boy. Jo, jo. Táto misia je docela hustá, no. Promluv s Vincenzem. Tož dámy a páni, promluvíme s Vincenzem, ale až na budúce. Díky moc za sledovanie tejto série, ste úplne úžasní. Dúfam, že ste sa bavili. My sa uvidíme pri tej ďalšej časti. Zatiaľ sa majte krásne a príjemný zvyšok na želám. Čau, čau.